Predstavte si, že vaše dieťa otvorí knihu a zistí, že je hrdinom vlastného dobrodružstva. Volám sa Mária a v Liber Fabularum tvorím úplne personalizované príbehové knihy, kde sa vaše dieťa stáva hlavnou hviezdou. Každý príbeh začína jedinečnými črtami vášho dieťaťa, tým, čo miluje, drobnosťami, ktoré ho robia výnimočným a kúskami fantázie z jeho sveta. Všetko to vezmem a premením na postavu, ktorú okamžite spozná. Od čarovných lesov a nekonečnej oblohy až po tajné podmorské kráľovstva vytváram svet, ktorý odráža osobnosť vášho dieťaťa. Pretože príbeh sa stáva nezabudnutelným, keď ukazuje, kým naozaj je. Každú personalizovanú knihu navrhujem sama, príbeh staviam okolo vášho dieťaťa, AI mi pomáha pri nápadoch a urýchľuje niektoré časti procesu, ale každý príbeh prepisujem, upravujem a formujem tak, aby bol jedinečný a zmysluplný. Takto vaše dieťa zažije ručne vytvorenú dobrodružnú cestu, plnú odvahy, fantázie a srdca. A keď je všetko hotové, text, ilustrácie, dobrodružstvo, kniha sa vytlačí, zviaže a pošle priamo k vám domov. Keď ju vaše dieťa otvorí prvýkrát, nebude ju len čítať. Vstúpi do nej. Rodičia mi hovoria, že tieto knihy sa stávajú vzácnymi spomienkami, darčekom, na ktorý dieťa nikdy nezabudne. Ak chcete, aby sa vaše dieťa stalo hrdinom vlastného príbehu, odkaz na objednávku nájdete nižšie. Poďme spolu vytvoriť niečo magické.